Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli Burza pri kave. V dnešnom videu vám ukážem, ako sa dá zarábať 500 alebo dokonca až 1000 dolárov či eur mesačne. Najlepšie na tom je, že hovorím o pasívnom príjme. To znamená príjem peňazí bez toho, aby som ich musela zarobiť vynaložením práce a energie. Ak vydržíte do konca videa, ukážem vám tiež, aký mám ja momentálne pasívny príjem a z čoho mi plinie. Predstavte si, aký je život super, ak dostávate každý mesiac na účet extra 500 alebo až 1000 dolárov. Automaticky pravidelne. A to bez ohľadu na to, či sa rozhodnete ten mesiac pracovať, či cestovať, alebo len dovolenkovať. A to preto, že vám za to všetko platí pasívny príjem, ktorý ste si vytvorili. Mojím cieľom je vám ukázať, ako si takýto pasívny príjem budujem ja a snáď vás to inšpiruje na to, aby ste s tým začali aj vy. Ak budete dávať pozor, uvidíte, že to nie je vôbec komplikované a vytvoriť si pasívny príjem tak môže naozaj každý. Jedine, čo potrebujete, je pevná vôľa a trpezlivosť. Začneme teda hneď prvým spôsobom, ktorý mi prin naša pravidelný pasívny príjem. A tým je za prvé príjem z dividend. Takže čo sú to dividendové akcie? Sú to akcie firiem, ktoré pravidelne nakupujem a ktoré mi za to, že ich vlastním, platia peniaze. Počuli ste dobre, naozaj to nie je žiadna veda. Ja vlastním akcie 18 rôznych firiem, ako napríklad Apple, Microsoft, Altria, Nike a ďalšie, ktoré mi platia pravidelné dividendy. Peniaze, ktoré tieto firmy vyplácajú vo forme dividend, predstavujú určité percento z ich čistého zisku. Vezmime si napríklad známu spoločnosť Coca-Cola, ktorá pravidelne už roky zvyšuje svoju dividendu a nájdete ju v portfóliu mnohých, mnohých investorov. Tu vidím, že cena jednej akcie je momentálne 54,23 centov. A dividend yield, čiže percento, ktoré mi každý rok vyplatia vo forme dividend, je vo výške 3,10%, čo predstavuje zhruba 1,70 na každú jednu akciu. To znamená, že z celkového obnosu peňazí, ktorý dokokoli investujem, mi táto firma na oplátku vypláca vyše 3-percentný výnos a to každý rok. Čo je naozaj super je, že každá firma vypláca dividendy v inom intervale. A to v praxi znamená, že keď si vybudujeme dostatočne veľké portfólio, tak nám začnú chodiť peniaze nielen každý mesiac, ale aj každý týždeň a niekedy aj viac krát do týždňa. Otvorím si teraz môj investičný účet a vyzerá to asi takto. Naposled mi prišla dividenda dnes vo výške takmer 4 doláre a to od firmy Altria, Čo je tabaková firma, ktorá okrem iného vyrába cigarety Malboro. 8. októbra, čiže 5 dní dozadu, som zase dostala dividendu vo výške takmer 5 dolárov a to od firmy viči, ktorá je zase z realitného sektora. Dividendy mi prišli inak aj 5. októbra, 4. októbra, 1. októbra a tak ďalej. Keďže zatiaľ nepotrebujem žiť z pasívneho príjmu, všetky tieto dividendy investujem späť do portfólia a nakupujem za ne stále viac a viac dividendových akcií, ktoré mi na oplatku potom vyplácajú viac peňazí. Tie opäť investujem späť a chápete. Táto stratégia je veľmi obľúbená a má dokonca svoj oficiálny názov DRIP. Dividend Reinvestment Plan. Týmto dosahujem to, že sa mi pasívny príjem stále každý mesiac zvyšuje. Každý mesiac mi príde viac peňazí ako ten predtým a tým pádom budem môcť jedného dňa žiť čisto z dividend. Zostaňte so mnou, počkajte do konca videa a ukážem vám, koľko som zatiaľ takto zarobila a ako mi príjem každý mesiac rastie. Veľmi, veľmi dôležitá vec je treba si dobre vyberať, ktorú dividendovú akciu sa rozhodnete kúpiť. Niektoré sú tzv. dividendové pásce, ale nebojte sa, na konci tohto videa vám epizódu z môjho YouTube channel, kde som podrobne vysvetlila, ako sa rozhodujem, ktorú dividendovú akciu kúpiť. Ak si navyše úplný začiatočník a nevieš, kde a ako kúpiť akcie, navštív môj YouTube channel a určite tam nájdeš video, ktoré ti pomôže začať s investovaním. OK, takže teraz viete, ako nakupovať dividendové akcie a možno už aj dokonca viete, ktoré by ste si chceli kúpiť, ale otázkou je, ako z nich zarábať 500 alebo tisíc dolárov mesačne. A tu prichádza tá odhodlanosť a trpezlivosť. Je dôležité si správne nadstaviť očakávania a byť úprimný. Na to, aby sme mohli zarábať takých skvelých pasívnych príjem, je treba mať na investovaných aspoň 100 000 eur alebo 120 tisíc dolárov. Záleží to od toho, aký dividend yield, čiže percentuálny výnos, ponúkajú tie samotné akcie v portfóliu. Ak sa napríklad budete sústrediť na akcie, ktoré vyplácajú relatívne vysoký priemerný yield, okolo 5%, tak na dosiahnutie 500 dolárov mesačne budete potrebovať nainvestovať postupne 120 tisíc dolárov. Viem, znie to ako bláznivá suma, ale verte mi, že sa to dá dosiahnuť. Poznám niekoľko ľudí, ktorí túto sumu už dosiahli a ďalších, ktorí nie sú od toho cieľa Leko. A taký mám plán aj ja. Takže ako sa to dá dosiahnuť? Nebojte sa, poďme sa pozrieť spolu na to. Tu sú tri kroky. Za prvé, odložiť bokom každý mesiac pravidelnú sumu, ktorú potom investujete do dividendových akcií. To, aká suma by to mala byť, vám nemôžem povedať, pretože to záleží od každého jedného z vás. Avšak väčšina ľudí si vie dať bokom okolo 50 až 300 eur. Ak si však viete dovoliť investovať mesačne viac, o to lepšie, pretože čím viac peňazí, tým rýchlejšie môžete dosiahnuť tento cieľ. Úplne najdôležitejšie je však začať, hoci s menšou sumou, a byť konzistentný. Za druhé, dodržiavať spomínaný drip plan. To znamená znovu investovať každú zarobenú dividendu späť do portfólia a nakupovať za ňu ďalšie a ďalšie akcie, ktoré nám vyplatia ďalšie a ďalšie dividendy. Dosiahneme tým zložené úročenie, tzv. compound interest a o to rýchlejšie uvidíte vaše peniaze rást. Tomuto sa hovorí tiež efekt snehovej kule. Takže na začiatku si nebudete tieto dividendy zatiaľ užívať, ale nebojte sa. Určite vám to nebude tak vadiť, keď uvidíte, ako každý mesiac zarábate viac peňazí. Za tretie, oslavovať aj malé víťazstva. Úprimne zarábať 1000 dolárov mesačne z dividend je skvelý plán. Ale aby ste sa nenechali zbytočne odradiť, hlavne na začiatku, treba vedieť oceniť aj menšie milestones, ako napríklad prvá vyplatená dividenda, prvých 10 dolárov zarobených z dividend, prvých 100 dolárov a tak ďalej. Keď sa naučíte oceniť a oslaviť svoje menšie víťazstva, budete tým podporovať svoju motiváciu, čo je zo všetkého najdôležitejšie. A tu hovorím naozaj z mojej vlastnej skúsenosti. A jedného dňa o niekoľko rokov, keď dosiahnete tých 500 dolárov alebo dokonca 1000, dolárov mesačne pasívneho príjmu, tak budete veľmi radi, že ste sa do toho pustili. A v tejto Excel tabulke mám zaznačené všetky moje dividendy, ktoré som zarobila zatiaľ za tento rok. Hoci v januári a februári to bolo iba 1,24 24, v marci to boli 2 doláre apríl 2,24 a v máji a auguste som dostala vyplatených hneď niekoľko väčších dividend a dostali sme sa až na 32 dolárov. V september bol slabší 4 doláre, no v oktobri je to vyše 10 a to sme len v polovici mesiaca. V novembri to bude opäť väčšia čiastka ako v auguste a tak čo je však najdôležitejšie, je, že krav má rastúci trend. Každý ďalší mesiac mi prinesie viac a viac peňazí. Zatiaľ mi vychádza pasívny príjem z dividend, ak to spriemerujeme, niečo menej ako 10 dolárov na mesiac, čo nie je veľa. Ale pamätajte, že toto je pasívny príjem. Peniaze zadarmo. Vytvorený za menej ako 9 mesiacov. A prvé 4 mesiace boli veľmi nízke ako úplný začiatok. No teraz už začínam vidieť postupne efekt snehovej gule. A keďže tento trend bude aj naďalej výrazne rásť, bude aj priemerný pasívny príjem. Plánujem dávať pravidelný update. Na tento graf, tak nezabudnite môj YouTube channel aj odoberať, majte sa zase na budúce.